A pozdravuje ťa jeden pán, hej, čo som ho stretol, že mám ťa pozdraviť a že si s ním bol niekde na nejakom výlete a že si mu nevrátil nejaký kľúč, 18-ku. To mi pán vysvetoval na také akcii. Pozdravte, Bolštinára, 18-ku kľúč mi nevrátil. Mu to povedzte, tak už ti to hovorím. A nosím ju odvtedy. Ja, prečo ju nosíš? Pri týchto stretnutiach končí. A on je taký ten malý čierny, nie? Áno. No. A mne milé jeden pán chválil, že teraz opakujú odsúdené, že tam s Miškom Hudakom výborne hráme. Tak som si to znovu pozrela a ja neviem, či si ano, práve ano. Vtedy netočil v ten deň. Ja som zažil. A ktorú odsúdenú hráš ty, Michal? Starší manželský pár v Košiciach realita tiež. Jej, pozri, mamička. Miško Hudak za superstar. Miško Hudák ale, je superstar, ale, tam bola iba jedna chyba. Tak ale popri tom, keď na vláda kričali v Košiciach pán Ruštinár, hej, to je známa historka, ale keď na nášho kamaráta juniora, keď vtedy, viete, ako varili, on tam mal tých dvoch ukričaných habovcov, keď na ňo sme boli spolu na akcii a taký pán sa oslovil, že pán Habovec. Tak to je vrchol. A mi zasa Ondrík Kandrač hovoril, že mu zas minule dala pani pán Kardashian. Pán Kardashian. Dobre, Sandra Sian. Ja som zas minule nevedel, ožel je trdelník, čo som dostal do ruk, lebo pani z okienka na mňa kričí, pán Bruchala! A dala mi trdelník do ruk a teraz si povedal, to bol tak voňavý, tak teplúčky, čerstvý. A hovorím si, dobre, dnes si Bruchala. A nevrátil som ho. Jaj, Valer, ty si taký srandovný. A potom sú už absolútne klasiky, kedy musím povedať a pochváliť sa, že s kolegom juniorom oslavujeme akurát 9. výročie, čo spolupracujeme každé ráno v rádiu a stretne človeka, výborný, každé popoludne ťa počúvam. Super to je. Super to je a vrcholom je, keď ti chcú pochváliť reláciu spôsobom, vždy vás pozeráme s manželom perfektne, vždy zaspíme, super to je. Tak ale zase, vieš, Zlatko, keď niekto po nočnej vstane o 4. a akurát ide po obedné vysielanie, tak si myslí, že ranné. No, takže áno. To treba len pretočiť. No, ale pani... na to, koľko nás je málo v showbiznise, si nás rozmýlia, nie? Aj no, tak. No. Prečo tak, Zdenka? Áno, dobre, Jorge, veď nebuď taký narušivý. Niekoho si vyberte. Ako keby sme sedeli v každej porote, si nás mýlia. Poprosím Zuzku. Ako keby sme boli všade. A my to sme stále tí. Úplne, ne? Si nás mýlia, ako keby v každej porote sme ale sedeli. Ale mám sedavé povolanie. Takzvaný porotvár. Áno. No. Áno, sme tu opäť porotce. A Vládko, odkedy nemoderuje milionára, tiež je celkom v pohode. Zuzi, ideš sa pýtať na prvé povolanie. Ale bola prosím, si označená. Ja som aj zabudla, že tu hádame. Dobre, Darinka.